Ahojte, dneska si dáme fajnovú kúru na plec s krásnymi výsledkami. Takže prvé použijeme penu s rastlinnými kmeňovými bunkami, ktorú pekne vmasírujeme na pokožku. Ona krásne okysličí, prekrví a pripraví pleň na nanesenie ďalších úžasných vecí, ktoré dáme. Teraz si použijeme veľmi intenzívny chemický peeling, ktorý je bezpečný na domáce použitie a ktorý použijeme veľmi špecificky a jeho najväčšou výhodou je, že vám urobí okamžitý efekt na pleti, stiahne, rozjasní a oreže pory. Potom si dáme mix týchto dvoch fantastických sér, kde vlastne to prvé krásne vyhľadzuje vrásky a dodáva vitamíny do pokožky a nádherne prejasňuje. A to druhé dodá ako keby šťavnatosť tej pleti, takú napoptnanosť, aby tá pokožka bola krásne nacuckaná. Toto a druhé sérum môže ísť samozrejme aj okolo očiek. A takisto kombinácia prvého a druhého funguje výborne aj na hlbšie vrásky. Potom si nakoniec dáme tento vynikajúci denný aj nočný krém v jednom, ktorý má v sebe aminokyseliny, kopec látok, ktoré vlastne vyživia pokožku a na vrch ho samozrejme ochránime faktorom. Potom dáme vyplňačku do vrások, ktorá krásne vyhľadzuje hlboké vrásky okolo pier alebo obočí. A nanesieme famózne sérum cez to, no a to isté použijeme aj okolo očí, ktoré sa krásne nabopnajú. Potom použijeme rastlinný v úvodzovkách botoxový krém, ktorý neutralizuje. Natreme si úžasné mlieko na krk pre spevnenie a vyhladenie je perfektné na krk, ale aj na dekolt. Takže to je všetko. V prípade záujmu o produkty si ich samozrejme viete u mňa objednať, napíšte mi správičku, alebo ak chcete aj poradiť. Pa, pa!